Dobrý deň, dámy, ahojte, dievčatá. Takže doskladnili sme opäť šatočky, ktoré poznáte, romantické, lahúčka ako Vánok. Na hrudi sú do gumičky, môžete ich nosiť tak, ako ich mám ja teraz, alebo kľudne aj vyššie, takto. Ale zaujímavejšie, takto, ako to vidíte, ale zaujímavejšie to je takto. Alebo na jednej strane. Takže šatočky sú z mušelinu, počité upletíkom a máme tieto farbičky sme doskladnili. Cyklamenové, zelené. Dievčatá, foťte, aby ste mi posielali fotečky. Žlté, čierne, oranžové, Paríž modrá, tmavomodré a hnedé. Takže tieto farbičky, dievčatá, sú k tejto látke, ako vidíte na mne. Krásne, s volánom v dĺžke, ružičkové. Takže volajte mi na telefónne číslo 0903 550 720 alebo pošlite mi správu do SMS-ky alebo WhatsApp alebo Messenger, kdekoľvek. Hlavne komunikujme. Ja vám naspäť zavolám, keď vám nezvihnem hneď telefónik. Veľmi pekne vám ďakujem a navštívte kľudne aj predajničky v Žiline, Predmestská 60 a Botova 5. Ďakujeme.